Pusť. Môžem otvoriť? Počkaj chvíľočku. Vonia to ako popcorn. Môžeš. Telka? No pozor, to nie je hociaká telka. To je najnovší model. Najnovší? Obraz je krajší, vidíš viacej detailov. A hlavne, my dvaja si môžeme v objati pozrieť akékoľvek filmy, bez toho, aby nás naše decká vyrušili. Ty si kúpil telku? Pozor, kúpil som pokoj a intimitu. Takže teraz ideme pozerať film? Presne tak. Jej. A čo pozeráme? A čo, ja viem, nejakú komédiu. Počul som hluk, tak... Wow, to je super. No, to teda je, ne? Ten obraz je úžasný. To je skutočné. Samo, samo, poď sem. No, čo je? Čekni to. Ó, ty kokos. Wow, pozri na tie detaily. Čo? Vieš si predstaviť, že by sme sen zapojili Xbox? Nie. Tak, nie, tento večer. Čo sa hovorilo? Že budeme môcť pozerať film, ktorý chceme, sami, v objatí? No. Tak to sa ti podarilo.